Pán starosta, nachádzame sa práve v Dolnom Ohaji a máte tu pravdepodobne výskyt sršňa azijského. Kedy ste ho zaznamenali? Kto vám tú informáciu poskytol? Dobrý deň, takže včera po podvečerných hodinách nám volal občan z Dolného Ohaja, ktorý pri kosení trávy objavil tohto sršňa. Nebol si istý, či to sršen náš je, tak ho odchytili do takej malej zavaráninovej fľašky. Večer mi volal, tak ráno som ich hneď navštívil. Bol to pán Roman Gaťáš, sršňa som si zobral. Podľa fotografií z časopisu Včelár som usúdil, že by sa mohlo jednať o tohto invázneho sršňa ázijského, tak som cez aplikáciu v Shopke alebo nejakým takým názvom to hneď poslal spolu s fotografiou a momentálne čakáme na... Po obedňajších hodinách pri kosení trávy som v záhrade objavil sršňa, o ktorom sa rozprával, že to môže byť ázijský, tak som ho nejako odchytil a ohlásil som to pánovi starostovi. Vo svojom okolí ste nevidel žiadnych iných, len tohto jedného? Nie, zatiaľ. Ani ste nepočul, že by v dedine ešte niekto odchytil? U nás zatiaľ nebol taký prípad. Na miesto vycestovali aj odborníci, aby zistili, či sa jedná naozaj o výskyt sršňa ázijského. V tomto prípade nešlo o žiadny planý poplach, jednalo sa o samčeka. V prípade podobného nálezu neváhajte informovať štátnu ochranu prírody.